V uplynulých dňoch sa v Moldave nad Bodvou konal deň otvorených dverí v dvoch základných školách. Cieľom takéhoto podujatia je umožniť budúcim prváčikom okúsiť atmosféru škôl, z ktorých si spoločne s rodičmi vyberú jednu. Pozrime sa najprv na deň otvorených dverí základnej školy Severná, ktorý sa konal v sobotu 8. marca a pootvoril brány širokej verejnosti. V týchto dňoch zorganizovala naša základná škola na Severnej ulici v Moldave nad Bodvou úspešný deň otvorených dverí pre predškolákov a ich rodičov a pre žiakov malotriednych škôl. Na tomto stretnutí dostali rodičia informácie o našej škole, o našich úspechoch, o našej kvalifikovanosti našich učiteľov a vlastne všetky informácie, ktoré boli pre nich podstatné. Žiaci plnili rôzne úlohy v komnatách a jednou z vecí, ktorú sme vlastne rodičom predškolákov informovali sme ich o vstupe do kurikulárnej reformy od roku 2025-26. Dostali podrobné informácie. Tento rok naši učitelia aj my ako vedenie sme sa zamerali na prípravu a na vzdelávanie práve v tejto oblasti. Navštívili sme základnú školu pionierov v Rožňave, aby sme nasali nové informácie o tejto kurikulárnej reforme. Takže ja dúfam, že od septembra začneme s radosťou učiť ponovom a uvidíme, ako sa nám bude dariť. Ja myslím, že áno, rodičia boli veľmi spokojní, deti boli nadšené, tak dúfam, že tento deň otvorených dverí bol pre nás úspešný a rodičia sa rozhodnú pre našu školu. Vráťme sa k samotnému dňu otvorených dverí a programu, ktorý čakal na návštevníkov školy. Zažiť toho mohli naozaj veľa. Mali sme 6 stanovíšť, našou témou bolo vlastne rozprávkovo, kde deti plnili jednoduché úlohy, stretli sa vlastne so Snehulienkou a 7 trpaslíkmi a mali tam nejaké aktivity s tým súvisiace. Potom to bola Červená čiapočka, zašli až na ostrov Madagaskar, potom tu mali gumkáčikov, mali tu potom Maťka Kupka a ešte Šmolkov. Takže vlastne týchto 6 stanovíš bolo a plnili jednotlivé jednoduché úlohy. Boli zamerané na jazyky, jedna komnata, potom mali tu záchranu princa, čo sa týka Snehulienky. Potom ďalej to boli mikrobity, sme im ukázali, biboty, teda tie základy už tej IT a vlastne programovania. Jedno stanovište bolo zamerané aj na hudobnú výchovu a na vlastne hudobné nástroje. Mali sme aj tvorivé dielne a potom bolo spoločné občerstvenie so žiakmi. Deň otvorených dverí nebol určený len deťom, ale pochopiteľne aj rodičom, pretože každý rodič chce pre svoje dieťa to najlepšie. Vzdelanie by malo byť jednou z priorít. Boli sme veľmi potešení, pretože tento rok sme mali naozaj veľký počet rodičov a detí, ktorí prišli do našej školy a naozaj sa o našu školu zaujímalo, tak sme veľmi radi, že tento počet sa z roka na rok zvyšuje a budeme radi, keď sa aj rozhodnú pre našu školu. Slávnostný zápis do prvého ročníka bude 1. apríla 2025 od 14. do 18. hodiny. Deň otvorených dverí organizovala aj základná škola ČSA, ktorá malým zvedavcom ukázala svoje priestory. Navštíviť školu mohli v stredu 12. a vo štvrtok 13. marca. Deň otvorených dverí je dlhoročnou tradíciou na našej škole. Aj posledné 2 dni práve sme otvorili dvere našej základnej školy do Korán pre budúcich prváčikov, ale aj budúcich piatačikov. Privítali sme, dovolím si tvrdiť, okolo 110 detí v sprievode veľa ctených rodičov na našej škole. Navštívili detičky množstvo aktivít, ktoré sme pre nich pripravili, množstvo stanovíšť. Deti sa mohli prejaviť v digitálnej gramotnosti, mohli si vyskúšať svoje šikovné ruky, umelecké zručnosti, mohli si zaspievať, mohli si zacvičiť vo veľkej telocvični a takisto aj žiaci, budúci piatáci mohli si pozrieť alebo overiť svoje jazykové zručnosti, taktiež odborné predpoklady na výuku chémie, fyziky,
a taktiež aj umelecké vlohy. Takže ja si myslím, že deti sa cítili príjemne v našom prostredí. Spomenuté aktivity prebiehali prostredníctvom spolupráce medzi učiteľmi a deťmi, čím dochádzalo k prvému kontaktu medzi učiteľom a jeho potenciálnym žiakom. Po týchto aktivitách rodičia mali možnosť formou prezentácie sa dozvedieť mnoho vecí o našej základnej škole, získali prvotné informácie, získali určité vedomosti aj o našom školskom vzdelávacom programe, o učebnom pláne, o našich tradíciách, o krúžkovej činnosti, o plánoch na ďalší školský rok. Čo ich, hádam, najviac zaujalo, to bola nová školská reforma, problematika novej školskej reformy. My ako jediná škola v meste už tento školský rok 2024-2025 už túto reformu skúšame na našej základnej škole. Prváci už postupujú podľa tejto novej reformy. Rodičia mali možnosť sa dozvedieť o formách, metódach vyučovania, o premeny tradičnej hodiny na modernú hodinu. V stredu 19. marca škola ponúka jedinečnú možnosť vidieť naživo v praxi, ako taká moderná hodina vyzerá. Keďže rodičia prejavili záujem pozrieť sa naozaj na tie naše hodiny, nové hodiny, nie tradičné hodiny, ale moderné hodiny. Každého jedného rodiča, ktorý sa rozhodne dať a zapísať svoje dieťa na našu základnú školu, srdečne pozývame na otvorenú hodinu. Bude to formou tradičnej hodiny, alebo formou a modernej hodiny, alebo formou blokového vyučovania. Takisto aj rodičia budúcich piatakov majú možnosť prísť sa pozrieť do našej školy na hodiny ku našim štvrtákom, aby proste videli, v akom kolektíve budú sa ich deti na budúci školský rok vzdelávať. Apríl už nahlas klope na dvere a zápis budúcich prváčikov sa nezadržateľne blíži. Na výber máte niekoľko možností, preto pozorne zvažujte, ktorá je pre vás tá správna.